múzea a zároveň oblastného múzea a ona nás bude viesť, preto prosím vás, dávam jej slovo a jednoducho, aby nám bežila. Ja tak, ako sa poznám. Tak. Že je renesančný, to vy vzdeláci ste určite postrehli, ak ste sa naň pozreli, pretože celá stavba jasne dokumentuje, z akej doby pochádza. Svojim pôdorysom, svojim návojem, stĺpy na tom, tvar okien, všetko hovorí o tom, z akej doby tento zámok pochádza. Teraz si trošku tak zapojíme na tú zámok. Keď ste vchádzali, ak ste mali čas, chlapci skáďa podľúca, takže zvonku vlastne zostane celý ten zámok a je taká nedobytná pevnosť. Hoď si teda stojí na možnosť potom vychádzať do tej veľkej veže. Takže toto si možno chlapci všimli možno. Čiže zvonku to vyzerá trošičku ako by taká pevnosť. Keď ste vošli dnu, tak to už určite teda aj dámy, ako som vás oslovila, zapoj svoje hlavinky a tam si viete predstaviť takú madám, živinu, rajčanky. A to je doslova, keby bol oravský hrad Krúcanina, tak by to bolo skoro. Proste niečo na skále, niečo v pašte. Vy viete, že patrila ešte Orava. Spomínala som, že je živina v Lietave a okrem toho to im ešte patrilo aj vlastne Tokaj. Čo vás napadne, keď poviem Tokaj? Tokajské víno. A tokajské kožušinami a veľmi aj s polskou solou, ktorá sa hodila z Polska, z Jaričky, z Kamení aj z Pano. A môžem vám povedať, že to je najväčší človek, ktorý v tomto našom zámku býval. Najväčší svojím významom, svojou funkciou, nie svojím vzrastom. A keď pôjdete na Oravu, alebo však určite ste teda boli v podzámku, a keď sa začína prehliadka zámku, tak sa ide najskôr do kaplnky. A tam pôjdete takto do kaplnky a na ľavej strane je oltár, šaty sú až tie ďalšie. Je oltár a tuto na tejto stene je socha Turzová v jeho životnej veľkosti. A konečne, keď sa pozriete aj na tie dvere, tak oni tí ľudia, tie renesance až taký veľmi neboli. Bol aspoň teda menší, za svoju dobu, ale zástupca žije tu v našej malinkej Byči. Takže Byča v tej dobe renesancie mala veľmi veľký význam. Sem sa biehali nitky, také kultúrne, politické, celé. A my tu teraz v Artúre máme skoro 4000 listov, ktoré to by sme vedeli prečítať, tak by ste videli krásny kúsok učebnicu dejepisu, čo sa práve v tých rokoch Alanov udialo. Kde sa bývali Turci, kde sa bývali školy. No to je vlastne, to sú všetky listy, ktoré on dostal. Vieš? A dostali od rodinných príslušníkov, od dcer, od manželky. A dostali aj boli učiteľov a koho. To máte tak. Palatín bol Palatín, zástupca Palatín. A že krstní rodičia boli Jakub Merdiak a Barbora Krištofíková Terchovej. Toto je vlastne začiatok. Tuto sa Jánošík narodil. Zarehoval na áno. V roku 1713 ho chytili Mikuláši a tam ho potom aj obesili. Ja vám teraz poviem, ako ma poučil jeden malý chlapec, takýto školáčik, že čo bola príčina smrti, keď niekoho obesili za rebro. No a rýchlo viete, vy to viete, on bol ešte menší od vás a sa ma to pýtal, že ako to bolo. Tak ja som mu to teraz tak pekne chcela povedať, aby sa nebal, aby sa mu to potom nesmýval. Len pozri sa, pýta, bude niekde
Balde. Áno. A čo sa v tom roku stalo? Rozpadla sa Monarchia. Uhorsko. A ako sa hovorilo úradne dovtedy? A predtým ešte možno ste počuli, že sa úradne hovorilo a písalo latinsky. Áno. Čiže hlavné písomnosti, ktoré v našich slovenských archívoch sú, môžu byť napísané po slovensky, po maďarsky, po xerokopii, lebo ten originál je veľmi vzácny, ten je v trezore. Ale vyzerá to asi takto, ako by to bolo jedna v jednej. Táto listinka je veľmi cenná, lebo toto je jedna z listín, ktorá je jedna z najstarších napísaná po slovensky. Ona je po slovensky a hlási sa do roku 1435. A že samozrejme aj dovtedy Slováci rozprávali slovensky. Slovenčina v akej takej podobe žila stále. Je napísané G-U. Lebo G bolo J. Uzžut, no Maďari majú J potom. Uzžut je napísané U-Z-R-U C-Z. A, ne, to je maďarské. Tipnite si. Naopak. Nech sa páči. Nemôžem počítať. Nemôžeš? Ja ti dám bližšie. Japončina. Čínština. Arabský. No, turecký, áno. Toto je napísané turecky. A prečo si myslíte, že to takto má byť dobre? Lebo nečakali, že opačne. Naopak. By mal byť začiatok. Tuto už ako vy keď zošite, čo tu, keď je okraj, ešte idete rovno, ale na druhej strane volá rotulus, lebo je to zrolované, to je logika. Všimnite si tuto od ruky, tú pobradu, tam je to zošité, áno, vidíte? Áno. A keď ja mám také ruky, no, skúsim. Tu je to zase zošité. Áno. A toto je, deti, kniha. Tak ako my máme knihu viazanú, tak toto je kniha zrolovaná a pozrite sa, ako je napísané. Keď budete teraz kričať, že to mám naopak, ja prosím pekne to otočím. Podľa čoho súdite? Že sú písmenka tak vyššie. Ani naopak. To máš pravdu? A typli ste si, aké je toto písmo? Tiež také turecké. Áno, toto je hebrejské. Tento pergamen má ale odhadom podľa chemických skúšok, ktoré na ňom robili, asi 1200 rokov. V rozmedzi medzi 800 a 1200. A podľa čoho to vieme? Pergamen má totiž takú vlastnosť zvláštnu. On je tuto mekučký, tu je hladký. Ja vždy hovorím, že čím idem ďalej, keď vy chcete toto cítiť, spravte si poličku. To, čo ja, vy cítite presne to, čo ja teraz, tuto. Ale tuto už na vonku, kde ten pergamen je stále na povetri, kde plujem na ňo, keď rozprávam, chytáme to, prah je špina, tu sa tie hrany takto zatvrdí. Počujete? Len pre vás. Je dúfam každému jasné, že to zelené Je oba. a nie je turzovský. Nie, to je normálne. Dobre, že ten dokument je toto dnu, áno? Áno, máš pravdu, aj toto je niečo podobné. Tento dokument, o tomto sa tak múdro hovorí, že nie je slovenskej proveniencie. To znamená, že tento doklad nevznikol na Slovensku, áno. A keď budete dobre čítať toto a toto dočítate? Wittenberg, áno, Wittenberg. A Wittenberg je v Nemecku. A tam v Nemecku bola veľká... Aj Turzo zomrel v decembri, ale potom až vo februári v roku 1600, tuto máme napísané 17, 10. februára bol pohreb. On dovtedy ležal tuto v tej vedľajšej miestnosti, ktorá sa dodnes volá, nie tak, no, potom ho dali do kostola. Volá sa Fekete kancelárka, čiže čierna kancelária, pretože tak ako tuto vidíte ten hlíz, tú malbu farebnú, tak tá je vo vedľajšej miestnosti čierna. A celá tá miestnosť bola na znak toho smutku, nakrieta vtedy na čierno litrov skutočne. A vína, jak v zámku, tak i v meste 257 sudov. V podstate, no berme to tak. A to boli také velikánske súdy. Velikánske súdy, áno. Armáles, deti, to je erbová listina. A pozrite sa, aká mohla byť krásna. Viete vy, čo je erb?
Rodový znak. Alebo čoho ešte? Alebo kráľa. Kráľa. Áno. A mohol to dostať šlachtic, rodina, inštitúcia, krajina, proste fyzická alebo právnická. Rudolfus II. Listinka je tiež na pergamene, vidíte, ako krásne vyzdobená. V takej písomnosti je takýto, že to je širšie ako vyššie. Lebo oni vo filmoch sa často popletú a priletí nejaké. Áno, správne, aby vedeli, kto tú listinku vydal a že je právoplatná. Tak ako dnes vám na úradnú listinu dajú pečiatku. Tak tu nie je pečiatka, tu je toto. A správne si sa ma opýtala, keď sa dobre pozriete, táto pečať je v takej myštičke. Ona je vosková, áno, ale pečať je len toto. To červené. Toto ostatné, to žlté, to je myška urobená z vosku. Tá je jednoduchšia, nie je taká krásne vyzdobená, pretože je o 100 rokov staršia ako tá Rudolfová. Vidíte, že je jednoduchšia. Takúto listinku Ferdinand? Ferdinand. Takúto listinku dostala rodina Jakab po šnúrach ozdobných. Je celá vosková, vidíte, nemá žiadnu myštičku ani žiadnu ochranu. Má jednu stranu obraz, aj na druhej strane obraz. Alebo panovník. To je panovník, áno. A panovník ako sedí na tróne. Viete si predstaviť taký dlhý šatok. V jednom, ja si povedem ruky. V tejto ruke má rýske jablko a v tejto má žezlo v pravej. A práve preto, že to je panovník, jeho majestát, jeho výsosť, v takejto pečati hovoríme majestát alebo veľká kráľovská pečať. Je to pergamen, ktorý je v doskách, tie sú sametové, také akože ozdobné. Asi nájdem tú krásu, ktorú pečať je strašne ťažká. To nemôžeš, lebo to musím držať. Ja vám len chcem ukázať tú krásu, ktorú to obsahuje. Toto je, tak ako ste tam videli ten R, ten je tu na strane. A či tu vyzerá ako patehento? Nie. To vyzerá. Nie, to je namalované. František II. Jednému lekárovi, ktorý sa volal Winkler, pretože sa veľmi obetavo staral o svojich pacientov za jednej epidémie, už to bolo neskoro v roku 1801. No a aby sme verili, že skutočne ten erb dostal lekár, tuto nad celým tým znakom sú také dve ramena, akoby ruky zbrnení. Viete si to predstaviť. A jedna tá odseknuté. A jedna tá ruka drží meč a druhá ruka drží hada. A had to je symbol medicíny. Tu aj vidíte. A takáto nádherná veľká pečať je vo vnútri. Už ste niekedy počuli, ako sa taká pečať robila? Áno, nalial sa vosk a do toho vosku sa otlačilo tzv. Typarium. Typarium vám môžem aj ukázať, ak budete chcieť. To je vlastne ako dnešná pečiatka, ale to dno nemá gumové, ale vyrytý má ten obraz do toho kolca. Kto asi dostal tento erb? Orava. Prečo myslíš? Lebo tu je znak Oravy. Aký je znak Oravy? Medveď. Šikovné deti, ja to vravím od začiatku. Áno, toto Ferdinand I, vidíš, tu je primus, to je ten prvý. Krásne vyzdobený. Teda to je, základ je čo, meď, alebo akýkoľvek základ? Základ je mosac. Aha. A pečať je presne tá istá ako tá veľká, len teda nie maličká. A tento, ja nikdy neviem rok, 1654. V roku 1654, prosím pekne, dostal jeden Janko Turek takýto výučný list od cechu šusterského. Takže to je vlastne také niečo ako vaše vysvedčenie, čiže výučný list. No a aj ten šusterský cech, vidíte, že dal si všetky tie náležitosti, ako mala tá kráľovská listina. Hore je napísané, že my cechmistr a všichni mistri a tak ďalej.
Má to tiež tú plíku, akurát, že teda ten cechmajster to nepodpísal. Má to takisto privesenú pečať. Ako to tam? Ale tým pádom, že už to nie je kráľovské, je to len drevené. To stačí. Ale je to aspoň pekne ozdobené. A vo vnútri je taká pečať, čo je znak toho cechu šusterského. Počujem červená. Oni už nemuseli používať červené. Je viazaná v dubovej kvore, to je kvora zo stromu. Predstavte si, že táto nádhera prežila v jednej vyschnutej studni. Bola studňa, ktorá už nemala spodnú vodu a kto si to tam schoval, hodil, Boh vie, ako sa to tam dostalo. Takí dvaja šarvanci, nie že budete teraz liezť do všetkých studní a dier. Tam vliezli a takúto krásu našli. Musím opatrne, lebo sa to rozpadáva. Pozrite sa, aká je v tom. Toto je fotoalbum rodiny Svetojanských. Môžem vám povedať, že my sme na tieto fotografie pyšní, pretože to sú aj také, dá sa povedať, technické pamiatky, lebo to sú jedny z prvých fotografií vôbec. A určite ste videli takého fotografa, čo si donesie takú bedničku, technika, a tým pádom tie fotky sú veľmi vzácne. Vidíte, že sú kvalitné, nič sa im nedeje, neolupuje sa farba, nič. A čo myslíte, prečo sme ešte na tieto fotografie takí pyšní, že ich máme? Ja napríklad neviem, či toto bola u Svetojanských bábka, alebo No, lebo sú tam tie... Album je pekný. Album je pekný. Tie postavy sú tam. Postavy sú tam. Vidíte, aké šaši. Áno, stará móda. Stará móda, starý interiér, to znamená zariadenie miestnosti. On sa tu často opiera o nejakú stoličku, alebo toto miminko napríklad sedí na krásnej stoličke. A hlavne máš pravdu, tá móda. Lebo som ani čísla. Po tejto tráve sa stripla.
Vyzvať film. To čo? Ty tiež fotí. Poďme nás prajte na fotky, no dávaj. Ideme. Otočte sa. Tak sa zaplatí. Nie, to sa musí zatočiť. Ale my sme videli väčšie. Čiže vy všetko, čo ste natočil, teraz môžete vidieť? Taký kohút. Veď aj to rastie pre našim barákom. Tam to robí. Pôvodne hrady, bez skladiska, to bola tá hlavná, a potom hlavná. Jo, aká veľká. Louža. Veď už tam niekto. Natočte ju. A ja mám maličku. Nevadí, nepasa. Dávaj ju skôr do keba. Nerob, ty blúze. Ti odkúplo? No, je mi žaba. Taký ani odfotiť sa v kľude nemôžeme. Ale čo sa hovoríte? A pozrite sa na strop. To je papračák, pán učiteľ. V zábere. Poďte sem. Radšej. Nechaj. Nie! Uj. Čulaj. A keď sme tady ešte tak... Je to! Žije. Tu niektoré dievčatá majú neexistovala strava nejaká. Napríklad moja stará mama, to boli súrodenci. Prežili 4, ale 3 zomreli. Mali 7 detí. Moja stará mama čo bola? Mala ešte jednu sestru a 2 bratov. Čiže 4. Paparátov jarovaní není pás. Ja neviem, ako sa mám tváriť, nesnímaj ma. Máme priamo domov a už si môžeme hádam aj zaspať.